OK, dámy a páni, čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu, kde rozprávam. Dneska si zahráme World War 2 a môžeme ísť na to, dámy a páni, dal som betu. Je to vlastne online hra, čiže môžete to hrať asi aj spolu. No a my ideme na to. Toto je dvojka, pretože ja jednotku nemám, pretože jednotka bola od veci, si myslím, lebo tak jednotka mala horšiu grafiku, vlastne grafické spracovanie. A tak, dobre, takže my už ideme na to hrať ďalej. Dajte prosím vás like a odber, aby som dosiahol 100 odberateľov. A ako som už povedal, to špeciálne video, kedy vyjde, to vyjde asi cca, ja neviem, to video vyjde špeciálne video niekedy na Vianoce, ešte neviem, lebo ja som nečakal, že to dosiahnem, ale tak natočím to, hej. Ja som neviem, či ma dobre počuť, tak budem pre istotu taký viac zvučný. Takže toto je konkrétne vlastne časť 2, ako som už povedal, a za 5 lajkov na tomto videu natočím ďalšie video. Aj také nedokladné, pretože budem veľa čo som ešte natočiť, len zajtra natočím možno. A vlastne kúpil som si SD kartu, kedy to bolo, ja neviem, kedy to bolo. Ja bože, včera som si kúpil SD kartu konečne, ktorá má 60 GB. Takže tak. Nevadí. Ja som ho nestihol. Počkajte. Dobre. V tejto hre som bol kedysi dobrý. Ja som to natáčal iba tak pre seba, ale stiahol. Nie, proste som si to stiahol asi už pred, ja neviem. Viem, že niekedy v marci to bolo. Hrával som to dosť krát, keď som mal čas. Ale včera som si to nainštaloval, dámy a páni, toto. A chcem, aby som dosiahol 100 odberateľov prvých, lebo to by bolo akože extrémne dobré. To sa dá ísť? Nedá. Bolo by to dobré. Prečo ma zberám? Ja tu kde strieľam. Dobre, málo som zabil, niekedy viem aj viac zabíjať, každopádne nevadí. Počkaj, ešte. Tu niekto strieľa. No dobre, tak som skončil. Ja musím si dobre. Neviem, či ma počuť, lebo mikrofón ešte nemám a plánujem si ho kúpiť. Ale ešte neviem, kedy uvidíme. Na blízku sa strieľame iba kto... Vlastne, kto z prvých, dobre. Už musím dať aj taký dobrý kill. Pravý opak, dámy a páni. A celkom grafické spracovanie je celkom dobré na mňa. Lebo ja mám rád takú hru, že s dobrou grafikou a nie také blbosti, čo majú. Ja tak či tak moc nehrávam hry, iba na YouTube to natáčam. A zajtra si natočím video, pretože nejdeme do školy. A toho? Čo to deje? Bum, dobre. Máme už iba 6 HPčiek života. Toto je ináč celkom akože dobrá mapa, aby som povedal. Toto je moja z jedných najobľúbenejších. Jedna, čo tu nemám rád, bola asi žiadna, sa mi zdá. Ja tu mám akože všetky mapy rád, ale taká... Čo ja viem. Asi daj táto, ešte potom nemám. Lebo vždycky tu mi nakazujú takéto veci. No, ja som počítam. Jaj, skoro. Takže tak, a zajtra môžeme. Obidvaja sme zomreli, nevšimol som si, nevadí.
každopádne už môžem asi aj viac natočiť, keďže mám tu SD kartu. Lenže videá zase nebudú každý deň, iba dakedy, keď budeme čas, pretože aj škola toto. Dobre, my ideme na to. Už ideme k veci. Ja strieľam. Počkajte, lebo joj. Dobre, vidíte, koľko sme vyhrali. Bol som prvý z Alies a tam bol, počkaj, som zomrel 4 krát, čo je najmenej, prosím pekne, zo všetkých, čiže som dobrý. 16 som zabil, jeden tu 14 najviac, dobre. Ideme ďalej, počkaj, natáčam vôbec. Hej. Chcel som na Game Launcher, lebo tento rekorder akože nie je moc dobrý. Lebo vravím to oranžové. Ako ale tak nevadí. A ja som to natáčal na Game Launcher, nie toto. Ja som natáčal, len potom už neviem, lebo ja jeho asi aj mám aktualizovaný. Tak už ja ani neviem, že kde sa to natáča. A viem, že vtedy som natáčal, lebo vtedy sa mi to samo ukázalo, že môžem, ale teraz už sa mi to neukazuje, takže škoda. Nevadí každopádne. Budem asi tu vraveť, lebo nepočuť asi. Čiže 5 lajkov a natočím ďalší World War 2 aj druhú časť, pretože teraz to mám tak rozdelené. Na toto spravím miniatúru, ak sa bude dať. Lebo viem, ako sa robia miniatúry. Robil som to už na 2 videách. Ľahko sa to robí, ale najťažšie to je postupnúť a natočiť. A vystrihnúť, to je ešte najťažšie. Ale uvidíme, každopádne, ako sa s tým popasujem ja. Dobre, ideme hre už každopádne. Dobre, pekný kill, ne? Dobre. A tam. Jo, toto mám pištol. Dobre, tak toto nedám, lebo... No. Vedel som, že to nedám, každopádne. Nezahrám asi 2 alebo 3 hry by bolo také akurát natočiť. Zmizol. Počkaj, toto je taká mapa, že tu ani veľa ľudí nechodí. Myslím táto časť dole. Toto myslím. Ale chodia tu, oni sa tu asi spavnujú. Pekne každopádne táto voda, ako to tečie, to sa mi ľúbi. Kde išli? Neviem, kde išli. Nečudujte sa, ak toto video bude buď extrémne hlasné zás, alebo extrémne potichu. Lebo neviem, či mám húčať, lebo zase to potom bude extrémne počuť. Možno to vystrihnem potom, ak sa bude dať, lebo... Vravím, pekne som tohto. Ja už som skoro vlastného zabil. Vravím, toto je taká dobrá hra, mňa to baví ináč, ale moc to nehrávam. Hral som to včera tak asi 20 minút. Takže tak. Počuť, toto je efekt? Kúkajte, aké efekty. Dobre. My ideme ďalej. Takže 5 lajkov, ako som už povedal. Ďalšie video o tom. Počkaj. Mal som do hlavy streliť. Dobre, nevadí. Počkaj, toto je čo? Ja no tak je. Počkaj, čo som hodil? Čo som tu dal? Dobre, to je jedno. Jo, toto video bude buď extrémne hlasné, alebo extrémne potichu. Dúfam, že mňa extrémne blbo počuť. Ja mám taký blbý hlas vo videu. Dobre, kde je? Kde išiel? A tam išiel! Tak. Pekne. Tam. Škoda, že tu nemôžeme riadiť tanky. Možno, hej, ja neviem, aspoň ja som to neriadil tank. Vo World of Tanks, hej, ale ja už to nehrávam. Božiaľ. Neviem moc World of Tanks, akože mám to rád, ale proste nie je to podľa mojich predstav tanky. Tanky akože mám rád, ale myslím tak, že proste nestrieľate sa tam, iba tam sú proste tanky. Škoda, mohli by tam napríklad aj v tom, že aj tanky, aj toto. No ako vidíte, tým tankom sa nechce, hovorím. To je vôbec tank? To není tank. Tak to som zabil ináč. Chcem
chcem dosiahnuť 100 odberateľov. Ja som nečakal, že do Vianoc dáme 50. Nečakal. Absolutne, že tak a 10 dáme maximálne. Ale 61, fox. Bohovské číslo riadne. Ale nie. Lenže niekto má o mnoho viac, ale ja to natáčam 2 týždne asi. Asi 2 týždne, neviem. Počkaj, v pondelok som začal, ale ten minulý ešte. To znamená, že 2 týždne a 1 deň natáčam. No, som zahúčal riadne. Joj, to bude počuť. Každopádne, musím si kúpiť mikrofón. Neviem ešte kedy. Niekedy určite, hej. Bum, ďalší dole. Kde išiel? Bum, ďalší. 15 sekúnd, počkajte, lebo ja počkám do konca a ukážem vám potom. My vyhráme 1900, dámy a páni. 1900, 5, 4, 3, 2, 1, teraz. Dobre, toľko to sme vyhrali, ja stopnem. Dobre, zás som bol prvý, každopádne. Dal som 17 dole, dámy a páni. Dobre, ideme ďalej. Dávam continue, ďalší continue. Joj, to čo sa mi stalo toto? Ja, dobre, nič.